Už. Zaostríme. Takže toto je nastavenie moje freestyleru. Začneme najprv týmito buttonami. V hlavných kartičkách máme rozdelenie podľa druhu svetiel. Beamové, bar, strobo, párky jedno druhé, spotové hlavy. Máme to na beamových. Potom tu máme Qčka, kde máme uložené rôzne programy. Tiež sa dajú naprogramovať viacero kariet. Pustíme si napríklad guľu. Vypneme to. Pustíme si nejaký iný kruh. Zaostrím. Tak. A potom tu máme ešte submastre. Tak, to je táto ikonka. A v tom máme rôzne EVXy. Tieto sa dajú používať ku ktorémukoľvek programu. Momentálne máme pustený program kruhu na parkete. A keď chceme, cez túto malú kartičku si ovládame farby, goba, strobo, vlastne všetko, čo v tej beamovej hlave sa nachádza. Dáme si napríklad aj guličky, prizmu, rotáciu, nejakú modrú farbu. A všetko máme zmenené za jazdne. Taktiež sú tu 3 nastavené rýchlosti strobovania. Tu je jeden, druhý, tretí. Máme späť na bielú farbu, aby bolo pekne vidno. No a potom tu máme tie samotné EVX-ka, ktoré ovládame cez námo kontrola. Prvý je prázdny, pretože ten prázdny ovládá konkrétny program, keď sa tam pustí momentálne kruh, tak tu je napísané kruh. Takisto aj pre spotové hlavy, čiže aj druhý máme prázdny. Tu je jeden druhý. Keď sa pustí, neviem, guľa, tak sa to pekne zmení hore na guľu. Hlavy pekne idú do guľa, vypneme prizmu. A už nám svietia na guľu. Tieto pohyblivé submastre, keď chceme dimmer ovládať cez tie fadre, tak to je vlastne ten prvý, druhý. Takto, hore, zhasneme, vypneme, zhasneme, vypneme. Tak to pekne ide a pekne to aj tuto znázorňuje. Hore, dole. Máme pustené. Potom ďalej je tu doprogramované rýchlosť pohybu. Ukážeme si to na inom programe. Tento. Chodí nám to zatiaľ hore-dole. No, tak. A cez tento otočný knop, čo tu je nad každým fádrom, cez tento, si regulujeme rýchlosť pohybu. Teraz je to najmenej. Pridávame. A už ide rýchlo. Taktiež sa to zobrazuje aj tu, v tomto poličku. Štandardne je prenastavená 100. Tak. No. Čo? Potom máme ešte naprogramované grupy. To používame napríklad, teda ja to používam
Napríklad je pustený guľa efekt, chcem rýchlo vypnúť, vypneme, zapneme, vypneme, zapneme. Každý grúp má vlastne svoje tlačítko priradené. Tu, vypnúť, zapnúť, vypnúť, zapnúť. No a potom mám napríklad rýchlo strobo pustené, tento. Všetko nám rýchlo bliká, vypneme, zapneme, vypneme. To sme si naprogramovali tu. No, potom tieto karty, konkrétne, sa dajú tiež prepínať. To je naprogramované tu na týchto dvoch tlačidlách, doľava, doprava. 1, 2, 3, 4, 5, tak pekne do kolečka, môžeme ísť späť. No, potom máme urobenú pauzu, napríklad si pustíme takýto program. Chceme zapauzovať, tak ho zapauzujeme. Pustíme, zapauzujeme, pustíme, zapauzujeme. Tu jedna obrazovka nám to ukazuje. Ja som si to dal na stopku. No. A vlastne ešte si ukážeme tie EVX-ka, ako fungujú. Pustíme si napríklad kruh, aby nám to chodilo po kruhu. Dáme si tam nejaké rôzne 3 farby. Dúfam, že to bude vidno. Tak, nie. Tak dáme si len žltú čisto. No. A tu máme napríklad EVX-ko 1, 2, 3 nazvané. Tak, pustíme si to týmto. Tuto pohyblivým. Pekne nám to aj toto ukáže. A ideme na vec. Pekne nám to tu preblikuje. Taktiež aj tieto EVX-ka, síce presne ten istý knop, ktorý je nad tým, môžeme zrýchľovať a spomaľovať. Toto. Ukážeme si. Tak to vidie najpomalšie. Cvak, cvak. A takto nám to ide najrýchlejšie. Keď ho chceme vypnúť, zase len posunieme dolu a už nám ide štandardný program, ako bol nastavený. Všetko pekne svieti. Napríklad tu máme ešte ľavá strana, pravá strana. To je na ďalšom. Ktorý to je? Nie. A tu je. 3 a 3 idú. A v podstate to sú všetky tie EVX-ka, len preblikujúce, rôzne preblikávačky, ako to bude ktoré blikať. Tu napríklad 1, 2, 3 zase pôjdu postupne. Idem od inaká skúsiť video urobiť.